Ahojte, vítajte pri ďalšom videu zo série Urob si sám. Dnes som si pre vás pripravila návod na tento krásny šál. Ja som na jeho výrobu použila túto priadzu, presnejšie si ju predstavíme neskôr a použila som tiež vzor za pomoci polovičných stĺpikov. Opäť to bude veľmi jednoduché a rýchle, šál je naozaj veľmi hebký a príjemný na dotyk. A teda ako priadzu som použila, aký háčik budeme potrebovať, to si vysvetlíme v tomto videu. Takže predstavujem vám túto priadzu, ktorá sa volá Mega Color a tu už vidíme, ako sa vzájomne kombinujú farby, ako prechádza vlastne táto tmavo-žltá do tejto svetlejšie, presnejšie to vidíme tu na strane, na tomto štítku. Vlákno pozostáva z takýchto nití, v krátkosti si to aj ukážeme. Tieto nite sú rôzne kombinované a týmto nám vytvárajú akýsi preliv farieb. Sú celkom podobné, hoci vidíme, že smerom hore sa nám zosvetľujú. Čo sa týka farby, máme tu číslo 018, výrobca je Rico Design. A klopko má 100 g na 250 m, v zložení máme 80% polyakrylu a 20% vlny. A teda začneme, ja si tu medzičasom prichystám priadzu, ktorú som si takto vybrala z klopka. A začala by som reťazkovými očkami a to s počtom násobku čísla 3 plus s pridaním dvoch očiek. V mojom prípade to bude 15 očiek plus 2, to je 17 očiek. Čiže začínam. Ešte trošku tu s tou priadzou, takže ideme 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A ešte ja som si vybrala na háčkovanie háčik číslo 6. Aby som vám to nezabudla povedať. Ako pozerám, máme tu taký menší uzlík, ale nevadí, budeme háčkovať ďalej. Ja si teda vynechám prvé tri očka, čiže 1, 2, 3 a háčik napichneme do štvrtého očka. Mám teda na háčiku tri očka, ja si ešte naberem priadzu, napichnem a vyberiem a tým pádom mám na háčiku 5 očiek. A teraz si ešte raz naberiem priadzu. A teda už ako vidíme, mám na háčiku až 7 očiek. A teraz si opäť zoberiem priadzu a prevlečím ju cez všetky očka. A mám svoj prvý puff vzor. Celé si to uzatvorím reťazkovým očkom a teraz uháčkujem ešte jeden takýto vzor do rovnakého otvoru, ako som začínala. Čiže bude tam v tom otvore toho celkom aj dosť. Čiže naberiem si priadzu, napichnem 3 očka. Naberiem, napichnem, mám 5 očiek, naberieme, napichnem, máme 7 očiek. Tak prevlečiem priadzu a môj prvý vzor je hotový. Ešte tak celkom pekne nevyzerá, ale nedlho uvidíte, že to bude naozaj krajšie. Trošku si ešte ja tu upravím priadzu. Takto. A teraz vynechám dve reťazkové očka a budem háčkovať ďalej, čiže takto tu naberiem priadzu, napichnem 3 očka, naberieme, napichnem 5 očiek, naberieme, napichnem 7 očiek a teraz všetko zase prevlečieme. Takto a znova prevlečieme. Dobre, a teraz už máme hotový celý vzor. A teda znova dve očka si vynecháme, naberiem si priadzu, napichneme, mám 3 očka, naberieme, napichnem, mám 5 očiek, naberieme, napichneme, mám 7 očiek, prelečíme priadzu, reťazkové očko a pokračujeme 3 očka,
naberieme, napichneme 5 očiek, naberieme, napichneme 7 očiek. A teraz už vidíme jasnejšie, ako sa nám pekne ukazuje vzor. V jednom V vzore máme tieto dva PUV vzory, medzi ktorými je reťazkové očko. A ja už teda mám tým pádom 3 kusy hotové. Opäť si vynechám 2 očka, naberiem si priadzu, napichnem mám 3 očka, naberiem, napichnem mám 5 očiek, naberiem, napichnem mám 7 očiek. Teraz prevlečiem priadzu, reťazkové očko a pokračujeme 3 očka, naberieme, napichneme 5 očiek, naberieme, napichneme 7 očiek a teraz prevlečieme priadzu. A teda ešte raz si to zopakujem a tým pádom nám ostane jedno očko voľné a presne tak toto aj má byť. Naberiem si priadzu, napichnem 3 očka, napichneme 5 očiek, naberieme, napichneme 7 očiek a prevlečieme priadzu, reťazkové očko a pokračujeme. 3 očka, naberieme 5 očiek, naberieme 7 očiek a prevlečieme priadzu. A ja si ešte uhačkujem jeden slupík do tohto jedného zvyšného reťazkového očka, čo som vám spomínala. Čiže takto. Jeden slupík. Tým pádom máme jeden rad hotový a to 1, 2, 3, 4, 5 týchto vzorov v prvom riadku. Na začiatku s troma reťazkovými očkami a na konci ešte s dlhým slupíkom. A teda poďme ďalej s druhým radom a na to si urobím 3 reťazkové očka, otočím si prácu a teraz to už bude celkom jednoduché, lebo budem stále píchať háčik do vytvoreného reťazkového očka predchádzajúceho radu. Naberiem si priadzu, napichneme 3 očka, naberieme, napichneme 5 očiek, naberieme, napichneme 7 očiek a prevlečieme priadzu, reťazkové očko a pokračujeme 3 očka, naberieme 5 očiek, naberieme, napichneme 7 očiek. Takto. A pokračujeme 3 očka, naberieme, napichneme 5 očiek, naberieme, napichneme 7 očiek. Teraz prevlečieme priadzu, reťazkové očko, reťazkové očko a pokračujeme 3 očka, naberieme, napichneme 5 očiek, naberieme, napichneme 7 očiek a premiekame priadzu. Takto. A zasa 3 očka, 5 očiek, 7 očiek a prevlečieme priadzu. Reťazkové očko a pokračujeme 3 očka, 5 očiek, 7 očiek a hotovo. A ešte raz 3, 5, 7, prevliekam, reťazkové očko, 3, 5, 7 a prevliekam. A ešte raz posledný vzor, 3, 5, 7, cez, reťazkové očko, 3, 5, 7 a cez. A tu už potom uvidíme kompletný riadok, ale ešte nie je to takto celkom kompletný. Ja to ukončím opäť dlhým stĺpikom na očkách, na ktorých sme začínali v predchádzajúcom rade. A teraz už bude skutočne dokončený. Tu už vidíme V vzory, ktoré pekne nadväzujú stále na predchádzajúci riadok. Takto. A ja zasa pokračujem s troma reťazkovými očkami. Otočím si celú prácu a opäť tu jasne vidím, kde presne budem zapichovať háčik. A pokračujem ďalej. 3, 5, 7 a prevliekam reťazkové očko a uvidíme sa za chvíľu. Takže vítam vás opäť pri update mojej práce a tu už vidíme tieto rôzne stupne farieb, čiže začína to takouto svetlou farbou a pokračuje ďalej do tmavšej. Tieto rozdiely ešte nie sú tak celkom viditeľné, ale už trošku možno je tu taký náznak, že ako bude prechod farieb, ale uvidíme to potom presnejšie až neskôr.
Pozrime si zblízka, ako sa menia v odtieni v týchto vláknach. Rozdiely sú takto zblízka aj minimálne. Aj po celej dĺžke šálu to nevidno až tak úplne, ako som vravela. Trošku je to tmavšie na jednej strane ako na druhej. Ako sme si ukazovali na začiatku, tmavšia vlna by bola asi skôr v druhej polovici klopka. A to ešte potrvá a teda ja budem pokračovať ďalej, aby sme si potom už tak presnejšie ukazovali, ako sa dostaneme už k tej tmavšej farbe a ako to bude potom vyzerať. A tu už mám ukážku mojej celej práce. Ja už som dohačkovala do dĺžky, kedy je viditeľný aj ten tmavší tón, čo som vám spomínala. A celkom je už aj viditeľná hranica medzi týmito farbami. Ukážeme si to presnejšie tu na našej práci. Takže tu sme začínali s tou svetlou, tu je vlastne tá hranica, čo som vám ukazovala, ako to prechádza do tej tmavšej. Nie je to až tak celkom tu viditeľné, skôr pri tých koncoch, takto tu vidíme už tú tmavú farbu, až sa to už v podstate bez prímesi tej bielej, tu už prechádzame do čisto do tmavej žltej. A ja si to teda ešte túto ukončím jedným dlhým stĺpikom a ukončujem teda aj tento riadok. Potom si vyberiem priadzu vonku a tu už nám len ostáva zapracovať túto koncovú a samozrejme aj začiatočnú priadzu. A ja teda dúfam, že sa vám toto video páčilo a budem aj rada, ak dáte páči sa mi a prihlasíte sa na odber a my sa znova vidíme pri ďalšom zaujímavom videu. Ahojte!